Návrat domov má niekedy trpko-sladkú príchuť. Musíme prebrať vyrovnanie dlhov. Nemali ste skúšky? Áno. Spravili ste? Ani som tam nešla. Nový rodinný seriál o tom... Teraz a ja by sme chceli založiť spoločný podnik. ...že niekedy sa musíme vrátiť späť... Koľko nám dáte za druhú časť ordinácie? ...aby sme sa mohli posunúť ďalej. Návrat do Provencálska. V premiére v útorok o 20:30 na Jednotke.